Takže vítam vás pri mojom novom videu z hry Counter-Strike Global Offensive. V dnešnom videu si ukážeme pár smokov, taktík na mape menom Dekaše, Kachve sa to volá. A tu máme jeden smoke. Pozerajte sa na to. To je z opačnej strany. Tu zatiaľ môžete pozrieť Dragon War. Tu mám všetko od Evríža. Aj smoky maučujem. Toto si dáte, na X-ko namierite, vidíte, to sa vám ukáže na mape a iba idete. Taktika na toto je vyrašovať ten smoke s flashom v ruke, dostať sa na side a hodiť tento flash. A pletnete si bombu. Tento flash, takto, vám umožní flashnúť či už Heaven alebo CT. Vidíte tuto ten decal, tu vidíte, zasiahne ich to. To bola jedna taktika na túto mapu. Na dobitie B-pointu. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, zanechajte like, odber, palec nahoru. Tak choďte do piče.